Byť samostatný a neutrálny si v Európe môže dovoliť len krajina, ktorá je mimoriadne bohatá. Nóri kvôli tomu, že majú obrovské zásoby ropy a zemného plynu, Švajčiari, pretože ich bohatstvo spočíva v nahromadených peniazoch a hodnotách v bankách a to sa naozaj už tam deje niekoľko desaťročí. Slovensko je otvorená krajina, sme 6. najotvorenejšia ekonomika na svete. Nemáme inú alternatívu, ako sa držať Európskej únie, napriek tomu, že vidíme, že vo vnútri v únii sa dejú určité pohyby, ktoré nie sú práve najpriaznivejšie. Na úvod by som chcel poďakovať pánovi riaditeľovi za možnosť sa s vami stretnúť. Naozaj môjim cieľom dnes tu nie je teoretizovať, pretože teórie máte určite nadostač v knihách, ale chcel by som sa podeliť s vami o skúsenosti, ktoré ako dlhodobo pôsobiaci človek vo verejnom sektore som nadobudol a tieto skúsenosti by mohli byť vhodným doplnkom toho, čo sa učíte, najmä v oblasti medzinárodných inštitúcií, postavenia Európskej únie, OSN, prípadne ďalších významných medzinárodných organizácií, ktoré pôsobia vo svete a ktorých členmi Slovensko aj je. Ja som absolventom gymnázia v Topolčanoch a boli to pre mňa 4 najkrajšie roky v živote, tak si to užite aj vy poriadne, pretože stojí to za to. Ďakujem pekne a všetko dobré.